To ste nepočuli ešte, čo sa stalo v našom meste. Dedo Jozef dostal balík veľký ako svet. Koho pozval, dodnes nevie. Malo to byť prekvapkanie. A čo bolo ďalej? A čo bude ďalej? To vám rozpovieme hneď. Prišla s tuhou pretiahnutá škatuľka a v nej bola a v nej bola luntička, ústička, veľčická kartička, bobuška, luntička.